A šup! No teda! Tento rok sa ako prvý rozžiaril stromček na námestí Jozefa Cigera Hronského. Nové dekorácie na lampách verejného osvetlenia, ale i na ploche námestia spolu so stromčekom dávajú novozrekonštruovanému námestiu nádych ľadového kráľovstva. Je krásna, takáto pekná ešte nebola, veru. Som prekvapená, lebo ja som zo severu a sem som prišla náhodne za kamarátkou a krásna, krásna, veľmi pekne to spravili a som nadšená. Na čo si sem dnes prišla? Aby sme sa boli pozrieť na zasvietenie stromčeka. Čo sa ti na ňom páči? Celý je pekný. Áno, a veľmi. Keď som videla toto námestie vysvietené a mala som takú radosť ako presne doma, keď sa mi doma rozsvieti výzdoba, ako naozaj doma, ten krásny pocit. Myslím si, že ho majú aj tí, čo všetci sem prišli, a veľmi ma potešila aj tá veľká účasť ľudí a záujem o toto námestie. Výzdobu každoročne robia už niekoľko týždňov pred adventom pracovníci technických služieb mesta Prievidza. K starším svetelným prvkom za každým pribudne nejaké to prekvapenie. Tento rok mesto doplnilo nové dekorácie za 13 000 eur. Máme nové námestie Magura, máme nového medveďa, potom boli doplnené niektoré svetelné prvky aj na námestí Slobody. Medveď pod vianočným stromčekom na námestí Slobody robí radosť najmä deťom, rovnako ako snehuliaci. Ale nie len tieto trojrozmerné dekorácie stoja za to prísť sa pozrieť na večernú Prievidzu zblízka. Páčia sa mi stromy. Ja som tu dlho nebola, ale páčia sa mi aj tieto stromy, že sú na nich tie svetielka, Mikuláši, všetko je pekné a deti z toho majú radosť. Rovnako ako z dreveného Betlehemu pred kostolom piaristov. Ten sa spolu so 16 vianočnými stromčekmi, ktoré vyzdobili žiaci a učitelia prievidzkých základných škôl, stal tradičnou súčasťou sviatočnej výzdoby.